tradične oslávili pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci hradockých škôl svoj deň, deň učiteľov, spoločne v estrádnej sále Domu kultúry, kde ich ocenilo vedenie mesta aj riaditeľia škôl. Vítam vás na slávnostnom podujatí, v rámci ktorého budú ocenení najlepší pedagogickí i nepedagogickí pracovníci našich škôl pri príležitosti Dňa učiteľov. Najvyšším mestským vyznamenaním pre oblasť školstva sa po prvýkrát stáva cena Jána Juraja Grimalda, udelená primátorom mesta pánom Branislavom Trégerom. Prečo práve ocenenie s týmto menom? Ján Juraj Grimald bol na čele hlavnej lesníckej a národnej školy v Liptovskom Hrádku už v rokoch 1796 až 1815. Bol aj jej prvým učiteľom a po jej zrušení ostal na čele štátnej ľudovej školy až do roku 1822, kedy odišiel učiť na evanjelickú školu do nedalekej Poturnie. Do funkcie ho ustanovil zakladateľ školy a prefekt hrádocko-lykavského pánstva František Wiesner z Morgensternu. Ocenenia odovzdávala spoločne s primátorom mesta vedúca odboru školstva Martina Harichová. Na cenu primátora mesta bol pri príležitosti životného jubilea navrhnutý dlhoročný učiteľ a riaditeľ Hrádockého gymnázia Vojtech Kolár. Vyznamenanie. Čestné uznanie primátora bude udelené nasledovným pracovníkom v oblasti školstva. Prosím riaditeľov základných, stredných a umeleckých škôl, aby spoločne pristúpili a postupne ocenili svojich kolegov vyznamenaním ďakovný list riaditeľa školy.
Najvyššie vyznamenanie cenu Jána Juraja Grinvalda si prebrala riaditeľka základnej školy s materskou školou na ulici Hradnej Viera Jurišová, ktorá po 23 rokoch riaditeľovania tento rok končí svoju učiteľskú prax. Pani riaditeľka, vy ste boli dnešným ocenením úprimne prekvapená. Prečo? Viete, tak sa im to asi podarilo veľmi utajiť. Ja som s tým vôbec nerátala. Keď máte zhodnotiť svoju učiteľskú kariéru, aká bola? Prešli sme všeličím, ale prešla veľmi rýchlo. Človek si to ani neuvedomuje, že tých 40 rokov prešlo, ako keby sme bičom plesli. A prešli sme naozaj hocičím. Či už školeniami, množinami, IVP a čo nový minister, to treba znova niečo iné robiť. Pán Šeďo, vaši žiaci, ale aj kolegovia cenia najmä preto, že do školy vnášate dobrú náladu, máte úsmev na tvári a dokážete žiakov naladiť. Ako to robíte, že po tých rokoch školstva ste stále takýto? Tak ja si myslím, že jednak je to taká profesionalita v školstve, jednak je to možno aj dar, ktorý človek sa už s ním narodí. A myslím si, že to povolanie, ktoré už vykonávam 37 rokov, stále mi dáva nejaký ten optimizmus, aby som vnášal tú dobrú pohodu v dnešných ťažkých dobách, ale myslím si, že tá dobrá nálada dokáže vyrovnať všetky tie prekážky, ktoré máme. Hoci školstvo prechádza v súčasnosti veľkými zmenami, profesia a postavenie učiteľa v spoločnosti by malo zostať nemenné, veď medzi nami nie je nikto, koho by osobnosť učiteľa nevyformovala. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.